Budeme aj dnes pokračovať v výklade knihy Zjavenia a čaká nás 6. kapitola. Prechádzame do 6. kapitoly. A ako som už spomínal, aj to zjavenie je kontinuálne, čiže nebolo rozdelené na kapitoly a tak trošku sa vrátime k tomu. Vidíme, že Ján bol vychvátený do neba a bolo mu povedané, že bude mu ukázané to, čo sa má diať. Čo má prísť potom, ako cirkev už bude vytrhnutá, ako cirkev bude pri Pánovi. A tak Ján vidí Boží trón, vidí toho, ktorý sedí na Božom tróne, vidí tie 4 živé bytosti, vidí 24 starcov, vidí v ruke toho na tróne jednu knihu, zapečatenú knihu, lepšie povedané zvitok, ktorý má 7 pečatí, o ňom sme hovorili minulý týždeň a vieme, že to je list vlastníctva zeme. To je, Pán Ježiš nás vykúpil. Nás vykúpil, ale nielen nás. Pán Ježiš nás vykúpil ako ten najbližší vykupiteľ, pretože človek predal zem, ktorá patrila Bohu, ktorú mu Boh zveril, predal ho v úvodzovkách, alebo ak to môžeme takto povedať, predal ho nepriateľovi. Ale mu nepatrí tomu nepriateľovi. A preto prišiel najbližší výkupca. Náš najbližší, ale aj Boží najbližší výkupca. Lebo Pán Ježiš bol 100% človek, aj 100% Boh. A vykúpil nás opäť pre svojho Otca, pre Boha. A patríme jemu. A táto kniha, táto zapečatená kniha určuje všetky tie podmienky. On jediný ju môže otvoriť, pretože on zaplatil. Kedy zaplatil? Kedy to urobil tú kúpu na kríži Golgoty? Možno by sme si povedali tak, a prečo hneď teda potom sa to všetko nedostalo do Božích rúk? Nevieme prečo. Vieme, že Boh je milostivý a zhovievavý a že chce dať šancu aj ďalším ľuďom, aby sa obrátili, aby uverili. Ale teraz už prichádza ten čas, kedy už nebude ďalej Boh čakať. Už prichádza čas, aby táto kniha sa otvorila, aby jej pečate sa rozlomili. A vlastne vidíme, že Ján prestáva plakať, lebo začal plakať, pretože zaznela tam otázka, kto otvorí túto knihu, kto do nej pozrie. A nikto sa nenašiel zo začiatku, nikto. A Ján začal plakať, lebo Ján vedel, ak nikto neotvorí túto knihu, tak táto zem ostane stále pod kliatbou a bude patriť tomu zlému. Ale potom sa našiel niekto, a nebol to len tak niekto, bol to ten, ktorý jediný mohol otvoriť tieto pečate, a to je baránok Boží. Prečo? Pretože on nás vykúpil. To je to, čo sme si pripomínali teraz pri Večeri Pánovej. On zaplatil svojou vlastnou krvou. To bola cena naša, aj cena celej tejto zeme, ktorú Pán musel dať, cena svojej vlastnej krvi. A ak si niekto myslí, že to je niečo lacné, tak vedzte, že nie, lebo Božie slovo, že krv Kristova je cennejšia ako akékoľvek zlato, striebro, akýkoľvek drahokam, čokoľvek. Čo pre nás má cenu, krv Kristova je oveľa väčšia. Takže vidíme, že nebo sa raduje, vidíme anielov, starcov a vidíme všetko na nebi, chváli Pána, chváli baránka a chváli sediaceho na tróne. Takže v nebi je radosť, ale na druhej strane na zem prichádza veľké súženie. Nebo sa raduje, ale zem čakajú veľké katastrofy. Čaká nočná mora. Ako budeme vidieť, ako sa začnú otvárať tie pečate, budeme vidieť, že skutočne nie je dôvod pre zem, nebude dôvod na radosť. Ale chcem povedať, bratia, nechceme byť tam. Nechcete tam byť. Nikto tam nechceme byť. To bude čas, ktorý bude neznesiteľný. A preto máme smelú dôveru, že budeme vytrhnutí predtým. Preto sa modlíme a bdejme, ako nám hovorí Božie slovo. Aby sme boli uznaní za hodných tomuto všetkému predísť. Byť vytrhnutí z tohto všetkého, aby sme sa do týchto vecí nedostali. Takže vidíme, že baránok berie, alebo budeme vidieť, ako pôjdeme do tej 6. kapitoly, zoberie tú knihu a začne otvárať pečate. A vieme, že teda začne na zemi veľké súženie. Ale niekto by povedal, ale ja neviem,
odkiaľ to vieš, že začne veľké súženie? A to je to, čím chcem začať. Skôr ako konkrétne vôjdeme do tejto kapitoly, musíme ísť ešte niekde inde, pretože aby sme mohli pochopiť zjavenie Jána, nestačí čítať len zjavenie Jána. Pretože Biblia je kontinuálna kniha od začiatku až do konca. Starý zákon, rovnako ako aj nový zákon. Veci sa doplňajú. Proroctvá, ktoré boli povedané v starom zákone, keby sme ich čítali, nevediac a nepoznajúc nový zákon, by sme im nerozumeli. A presne tak proroci častokrát nerozumeli. O tom nám hovorí Božie slovo. Nevedeli, na aký čas to píšu, čo to je vlastne, o čom vlastne prorokujú. Pretože nemali ten pohľad, ktorý máme my. Ale takisto aj my, ak by sme zostali len v Novom zákone, napríklad v tomto zjavení, mnohé veci by sme neporozumeli, ak by sme nepoznali proroctva Starého zákona. Musíme na všetko sa pozerať kontinuálne. Preto, bratia a sestry, viete, preto nám Božie slovo hovorí, že Pán hovorí, že máme čítať Božie slovo, máme poznať Božie slovo, máme byť v ňom. Nestačí, že si ja zoberiem zo pár žalmov a prečítam si na povzbudenie. Nestačí, že si prečítam evanjelia. My potrebujeme študovať Božie slovo. Skutočne, nemyslíte si, že štúdium Božieho slova je pre pastorov, pre kňazov a pre ľudí, ktorí sa v úvodzovkách, poviem tým, živia. To je pre každého z nás. A Božie slovo nám hovorí, že Božia vôľa je, aby sme poznali Boha do hĺbky. Aby sme poznali Pána pravým poznaním. A Duch Svätý je nám daný, aby nám odhalil všetko. Nič nie je pred nami skryté. Neexistujú už rozdiely medzi nejakými duchovnými, ktorí majú nejakú duchovnú známosť a oni potrebujú študovať Božie slovo, a laikmi, ktorým stačí, že prídu do kostola alebo do spoločenstva na bohoslúžby, posedia si, popočúvajú, nebudú tomu rozumieť, ale to nevadí, hlavne, že pán farár alebo pán pastor rozumie. Nie, my všetci potrebujeme rozumieť. A preto je dôležité, aby sme študovali Božie slovo, čítali Božie slovo, zamýšľali sa nad ním. Jednoducho potrebujeme byť stále v Božom slove. Takže možno mnohé veci, ktoré dnes budem hovoriť, vám budú úplne cudzie, pretože ste mnohé z tých vecí ešte nikdy nečítali. Mnohí ste mladí kresťania a skutočne je možné, že ste sa k tomu ešte nedostali. Ale my, mnohoroční kresťania, nás by nemalo toto zastihnúť v nejakej nevedomosti, o čom toto je. Toto som nikdy nečítal. Ja viem, že častokrát, a možno sa nám to deje, priznajme si to, niekedy čítame, a zvlášť proroctva. Viete, keď človek niečomu nerozumie, je tak prirodzené, že tak nejak sa posuniem rýchlejšie ďalej. Tomu nerozumiem. My by sme mali mať iného ducha. Nie, že tomu nerozumiem, tak to nechám tak. Pane, tomu nerozumiem, zjav mi, kde je pravda. Ukáž mi pravdu, Pane. Ja chcem poznať pravdu. Takže, ak chceme poznať skutočne a nájsť ten celkový obraz, lebo v tom zjavení sa završuje všetko. Tam sa vytvára ten celkový obraz, ale niektoré časti toho obrazu potrebujeme hľadať v proroctvách Starého zákona. Musíme sa pozrieť do Daniela, do Zachariáša, Izaiáš, Ezechiel. To boli všetko proroci, a nielen oni, ale väčšinou sa to týkalo prorokov, ktorí hovorili o budúcich veciach. 30% z Biblie je čisto prorockých, ktoré sa zaoberajú proroctvami, ktoré hovoria o tom, čo bude. Niektoré veci sa už naplnili, lebo z ich pohľadu starých prorokov, čo bude, my už sme zažili. Mnohé z toho, čo bude. A to najväčšie, čo mnohí prorokovali, bude, že príde Boží syn, že príde vykupiteľ, že príde spasiteľ. Ale prorokovali aj, že príde kráľ. A to sa ešte nestalo. Že ešte sa naplnia mnohé ďalšie veci. A potrebujeme teda rozumieť. Takže odkiaľ teda chápeme, alebo prečo si myslíme, že toto, čo teraz nastane potom, keď cirkev bude vytrhnutá, bude veľké súženie, a prečo hovoríme, že bude trvať 7 rokov. To ste možno počuli a možno sme to len tak prijali niekedy a nikdy sme sa nezamysleli nad tým, odkiaľ to tí ľudia majú, tí, ktorí to vykladajú, že je to 7 rokov. Poďme sa pozrieť do Daniela, do proroka Daniela. Tak možno, ak ste ho niekto ešte nečítal, teraz si môžeme prečítať 9. kapitolu, z 9. kapitoly, 24. až 27. verš. A vlastne Daniel je Izraelita, ktorý je tiež v zajatí v Babylone a modlí sa k Bohu a prosí, aby mu Boh dal odpoveď na mnohé veci, ktoré ho trápili, čo sa týka jeho národa. Prečo sme tu, dokedy tu budeme, aká je tvoja vôľa s našim národom.
a Boh mu posiela anjela a Gabriel k nemu prichádza, ja neviem, či vo videní, alebo akýmkoľvek spôsobom, to už je pre nás jedno, ale dáva mu toto posolstvo a hovorí mu, začneme čítať 24. verš. 70 týždňov je určených pre tvoj ľud a pre tvoje sväté mesto, aby sa ukončil zločin, aby prestal hriech, aby sa uzmiernila vina, aby sa priviedla večná spravodlivosť. Spečatilo sa videnie a proroctvo a bol pomazaný svätý svätých. Vec teda a pochop, od videnia rozkazu, aby sa Jeruzalém znova postavil, až po pomazané knieža bude 7 týždňov a 62 týždňov. Znovu sa postaví ulica a múry v úzkosti časov. Po 62 týždňoch zabijú pomazaného bez toho, že by mal vinu. A ľud s kniežaťom, ktorý má prísť, zničí mesto a svätyňu a koniec toho bude pustošenie a po vojne bude predurčené ničenie. V jednom týždni však potvrdí zmluvu s mnohými a v polovici týždňa prestane obeta a žertva, v chráme však bude ohavné spustošenie až do dovršenia a do konca potrvá spustošenie. Tak ja verím, že keď sme to čítali prvýkrát, tak nás to možno aj odradilo, ako sa k tomuto vlastne postaviť. Tie čísla, tie číselné vyjadrenia tam, ako tomu všetkému máme rozumieť. Ja som si pre vás pripravil jednu takú tabuľku. Čítame tam, že ten Gabriel hovorí Danielovi, pre tvoj ľud, to je aký ľud? Daniel bol z akého ľudu? Z Izraela. Čiže pre Izrael a pre tvoje mesto, tvoje sväté mesto, to je pre aké mesto? Pre Jeruzalém. Pre tvoj ľud a pre Jeruzalém je určených 70 týždňov. V skutočnosti to slovo týždeň je preložené takto týždeň, ale to slovo, ktoré tam je použité, nie je týždeň, ale je to 70 intervalov po 7. Ľudia to preložili týždeň, lebo týždeň má 7 dní, takže povedzme, to je interval 7 dní, tak týždeň, ale v skutočnosti to sú roky. Ten týždeň je 7 rokov. Takže 70 krát 7 to je 490 rokov. Aby sme sa dostali k rokom, lebo to je pre nás niečo, čomu rozumieme. Takže anjel hovorí, Daniel, pre teba, pre tvoj ľud a pre tvoje mesto je určených 490 rokov. A počas týchto 490 rokov sa niečo má stať. A začína to tak, že hovorí od videnia rozkazu vybudovať mesto. Viete, že Jeruzalém bol zničený predtým, ako boli odvlečení. Bol zničený chrám, bolo zničené celé to mesto. A oni, títo Židia, boli zajati v Babylone. Boli tam, celkovo to zajatie trvalo 70 rokov. Edikt, že môžu ísť, vrátiť sa a dobudovať Jeruzalém, ten vydal kráľ Artaxerxes, ťažké meno, a vydal ho roku 445 pred našim letopočtom. A to nájdete v Nehemiášovi v tej druhej kapitole. Vlastne na základe toho, že vlastne Nehemiáš tam bol pri ňom a bol taký smutný a král hovorí, prečo si smutný? A vidím moje mesto zničené, tak mu dovolil tento kráľ, môžeš ísť a môžete vybudovať toto mesto. Tak od vybudovania tohto mesta, teda od vrátenia sa do Jeruzalema a od toho rozkazu, ako začnete znovu budovať tento Jeruzalém, ja vám dávam, hovorí vlastne Boh, 490 rokov. A teraz tam čítame nejaké rozdelenie. 7, najprv je tam 7 týždňov, čiže 7 krát 7 rokov, to je 49. Viete, podľa histórie Jeruzalém bol dobudovaný a znova opravený po 49 rokoch. A potom hovorí Pán, že po ďalších 62 týždňoch, čiže 62 krát 7, zneste ma na chvíľu s touto matematikou, lebo je to dôležité. To je 433 rokov, samozrejme plus týchto 49, po 483 rokoch niečo sa má stať. Ešte raz sa pozrieme, čo je tu napísané, čo sa má stať. Zabijú pomazaného
bez toho, aby mal vinu. O kom je to? To je o Pánovi Ježišovi Kristovi. Pomazaný bude, dokonca v niektorých prekladoch bude odseknutý, bez toho, aby mal vinu, alebo iné preklady hovoria, že bude zabitý, ale nie pre seba, ale pre koho? Pre nás. To je presne to, čo dnes sme si pripomínali. A od tohto roku 445 po smrť Pána Ježiša Krista sa udáva, že bola približne v roku 33 nášho letopočtu. Matematici, ktorí ste, ak by ste si to zrátali, zistíte, že to celkom nesedí, pretože počítame židovský kalendár a potom zase zmiešame s našim kalendárom nášho letopočtu. Ak to ale ostaneme v tom židovskom kalendári, kde rok má 360 dní, zistíme, že presne po 483 rokoch bol Pán Ježiš ukrižovaný, bol Pán Ježiš skresený. A vlastne od tohto času, to je vlastne 480 rokov, ešte zostáva, tu je napísané, posledný týždeň, čiže ďalších 7 rokov, aby to bolo dohromady 490. Lenže, čo vidíme? Vidíme, že v tých 7 rokoch potom, ako Pán Ježiš bol ukrižovaný, čo také zaujímavé sa stalo? Viete o niečom historickom, čo by sa stalo? Nič sa nestalo. Chrám bol zničený, Jeruzalemský chrám bol zničený 70 nášho letopočtu. Keď Pán Ježiš zomrel, alebo bol ukrižovaný okolo 33, takže 70 minus 33 je koľko? 37 rokov, čiže až po 37 rokoch od smrti Pána Ježiša Krista bol zničený chrám, ale Pán nehovorí o tomto. Vidíme, že hovorí len o 7 rokoch, ale nič sa nestalo. Čítame, že v tých 7 rokoch, to je ten jeden týždeň, príde knieža a príde aj s ním jeho ľud, zničí mesto a zničí svätyňu. Ale to nie je to, čo sa stalo v tom roku 70. To bol rímsky cisár, vydal rozkaz a myslím, že ten rímsky generál sa volal Titus, ktorý zničil tento chrám. Hej, a Pán Ježiš o ňom hovoril, že nezostane kameň na kameni. A to hovoril o tom chráme. Lenže toto proroctvo hovorí o inom chráme, ktorý ešte len bude vybudovaný. A to knieža ho zničí a v tých 7 rokoch, preto veríme, že súženie má 7 rokov, potvrdí zmluvu s mnohými a potom sa stanú ďalšie veci, o ktorých ešte teraz všetko nebudem hovoriť až neskôr. Takže vychádza nám to nejak tak, že musíme si uvedomiť, že tu niekde v týchto 490 rokoch je medzera. To nie je chyba, pretože Pán hovoril, toľkoto rokov je určených pre vás. A aj bude. Boh ešte bude jednať s Izraelom a to bude práve počas týchto posledných 7 rokov. On bude jednať aj s celým svetom, bude jednať s Antikristom, s diablom, ale je tu jedna veľká medzera a to je vek cirkvi. Pretože vidíte, on tu hovorí, toto je určené pre tvoj ľud a pre tvoje mesto, nie pre pohanov. Ale od smrti Pána Ježiša Krista vlastne povstala cirkev. A cirkev bude trvať, až dokým sa nenaplní to, čo sa má naplniť. A aby ste vedeli, že aj v Novom zákone je o tom napísané, v Rímanom 11, 25, 27 čítame: Nechcem, bratia, aby ste nepoznali toto tajomstvo a boli múdri sami pre seba, že na časť Izraela zaľahla slepota, dovtedy, kým nevôjde plný počet pohanov. A tak bude spasený celý Izrael, ako je napísané, zo Siona príde vysloboditeľ a odvráti od Jakuba bezbožnosť. A to bude moja zmluva s nimi, keď odstránim ich hriechy. Kým nevôjde plnosť pohanov. Vráť ešte raz ten slajd. Tu sa začala milosť pre pohanov. A stále žijeme v tomto čase milosti. Ale kedy skončí, nevieme. Preto tu nie sú žiadne roky, žiadne dátumy. Pretože nevieme, kedy príde Pán. Viem, že dnes zaznievajú mnohé
proroctvá alebo mnohé výpočty na deň a bohužiaľ mnohí kresťania to počúvajú a veria tomu presne, kedy, ktorý deň príde Pán. Presne to nevieme, pretože jednak aj to počítanie tých rokov nie je úplne 100% vždy, ale jednoducho, keď príde po tento bod, tak ten čas skončí. Naplní sa počet pohanov. Čo znamená, kým vôjde plný počet pohanov? Ako tomu môžeme rozumieť? No to znamená, že všetci z pohanov, ktorí uverili, ktorí boli zachránení, kde vôjdu? Kým nevôjde, kde majú vojsť? No, do Božieho kráľovstva, ale nakoniec do neba, lebo vtedy bude vytrhnutie. A viete, chcem vám povedať, že toto nevymyslíte. Niekto môže povedať, že táto kniha je vymyslená. Jednoducho nie je možné toto vymyslieť, pretože všetko do seba zapadá. Tí ľudia, ktorí písali, sa nepoznali, nežili ani dokonca v rovnakom čase. To boli obrovské časové rozdiely, kedy tí ľudia žili. A všetko to, čo písali, to, čo prorokovali, všetko sedí. Týchto 490 rokov Boh viacej takýchto intervalov dal izraelskému národu. A to vám poviem preto, aby som vás iba povzbudil. Od toho, ako bol povolaný Abraham, tam to začalo. Abraham bol prvý, ktorého povolal Boh a povedal mu, učiním z teba národ. Od povolania Abrahama až po, ako vyšli z Egypta, čiže ako ich Mojžiš vyviezol, bolo presne 490 rokov. A potom zase od odchodu z Egypta, celý ten čas, ako putovali, ako dobili kanánsku zem, ako sa stali národom, ako vybudovali chrám, keď chrám bol posvetený. Čiže od videnia z Egypta po posvetenie chrámu tiež 490 rokov. A potom od toho vysvetenia chrámu až po tento rozkaz, pretože síce chrám vysvetili, ale viete, že Izrael má stále problém počúvať Boží hlas. A stále zrádzali Boha. Stále nepočúvali Boží hlas. Nakoniec sa dostali do zajatia. Najprv to bolo Severné kráľovstvo, ktoré obsadila Asýria. Zobrali ich do Asýria, potom to Južné kráľovstvo, oni išli do Babylona. Aj tu, čiže od toho, ako posvetili chrám až po tento rok, tiež 490 rokov. A ešte si uvedomte to, že prečo vlastne boli v zajatí, akú odpoveď dal Pán vlastne Danielovi, ktorý sa pýtal, 70 rokov budú v zajatí. Prečo 70 rokov? Pretože 490 rokov nenaplňali Božiu vôľu, že každý 7. rok majú nechať pôdu úhorom. Viete, čo to je? Niektorí mladí to už možno nepoznajú, že proste nebudú obrábať tú pôdu. Pretože budú dôverovať Bohu, že počas toho 6. roku a predtým, že proste budú mať toľko, že 7. rok môžu nechať oddychovať pôdu. Oddychovať zem, lebo zem patrí Pánovi. Ale oni ju nenechali oddychovať. A počas 490 rokov, každý 7. rok, to je koľko? 70 rokov. Za každý ten jeden rok dostali jeden rok, ako keby väzenia v Babylone. Takže vidíme, to 490 nie je len také číslo. Viete, mňa to fascinuje. Pretože to nie je možné vymyslieť. To nie je možné, aby to bola náhoda. Jednoducho, toto je náš Boh. On má plán a má plán s izraelským národom. A k tomu len teda toľko, že z tohto dôvodu, z toho, čo čítame v Danielovi a samozrejme mnoho ďalších, ale na to nie je čas, veríme, že prichádza to, čo my tam vidíme, čo hovorí Ján, keď sa začínajú otvárať pečate. Viete, že je 7 pečatí. Viete, že je 7 tých čiaš, ktoré budú vyliaté. Je 7 trúbení. Neznamená to, že každá jedna bude 1 rok. Oni sa budú prelínať. Ale znamenajú to tých posledných 7 rokov. Na konci týchto 7 rokov sa potom niečo stane. Ale k tomu sa dostaneme. Takže teraz poďme do tej 6. kapitoly. A čo vlastne sa tam začne diať? Poďme iba jeden verš, prvý si najprv prečítať. A videl som, ako baránok otvoril jednu zo 7 pečatí a počul som jednu zo 4 bytostí volať akoby hromovým hlasom poď. Na chvíľu tu zastane. Takže ten vzor budeme vidieť, že vždycky dnes sa budeme zaoberať len tými 4 pečaťmi. Lebo tie znamenajú východ 4 jazdcov. Budeme vidieť, ako budú vychádzať jazdci jeden po druhom. A každého ohlási jedna z tých živých bytostí. Tie sú 4. A
Tieto bytosti dostali veľkú autoritu, veľkú moc, pôsobia na Boží príkaz. Ale to, čo budeme vidieť, to je nočná mora, ktorá prichádza na túto zem. Pretože toto je súd. To, čo nastane, je súd. Boh bude jednať s izraelským národom prioritne. Prioritne s Izraelom, pretože ešte sa na chvíľku dostanem k tým veciam, ktoré Pán hovorí, čo za tých 490 rokov sa má stať, aby sa ukončil zločin. Aký bol zločin izraelského národa? No, že odmietli Pána, odmietli Boha, ako prestali ho uctievať a nakoniec odmietli aj Božieho syna, ktorý prišiel. Preto sme tam čítali, oni sú teraz ako keby v nejakej medzere, ako keby odmietnutí, ako keby daný stranou, dokým sa nenaplní plný počet pohanov. Neznamená to, že by Boh nemal kontrolu nad Izraelom, ale vedzte, že jednať s ním on osobne bude až potom. To, čo teraz vidíte, čo sa deje, to je život Izraela, ktorý žije tak, ako uzná za vhodné. A keď poznáte Izrael a dozviete sa, že väčšina, veľká dreva väčšina, sú tam ateisti a zo pár iných, už sme o tom hovorili, skutočne tých, ktorí prijali Ježiša Krista, je veľmi málo. Takže toto sa musí stať, aby prestal hriech. Kedy prestane hriech? No keď niekto za ten hriech zomrie. Hej, aby sa uzmiernila vina. A toto je to, čo sa stalo. Bol Pán Ježiš. Viete, že Pán Ježiš hovorí, ja som prišiel v prvom rade, kde? Pre koho? Pre strátené ovce akého domu? Izraelovho. Takže vidíme, že to nie je, že by to nebola pravda. On hovorí naozaj, toto je určené pre tvoj ľud. Ale to, čo sa deje pre Izrael, z toho čerpáme aj my. A dotýka sa to aj nás. Takže vidíme, že aby mohol prestať hriech, aby sa uzmiernila vina, to už Pán Ježiš urobil. Urobil to pre Židov, ale to neprijali. Ale my pohania sme to prijali. A preto nastáva čas pohanov a je to čas milosti. A pre nás je toto najdôležitejšie, aby sme ho využili. Využíme tento čas pre seba aj pre ostatných ľudí, lebo keď skončí tento čas pohanov, už potom bude veľký problém. Boh začne jednať samozrejme nielen s Izraelom, pretože ešte tam ostávajú nejaké veci, aby sa priviedla večná spravodlivosť. Večná spravodlivosť ešte nie je privedená. Tá sa privedie, až keď Pán Ježiš zvíťazí na konci úplne, keď sa privedie večná spravodlivosť. Aby sa spečatilo proroctvo a videnie, to znamená, aby to všetko došlo až do konca a aby bol pomazaný Svätý svätých. V skutočnosti toto sa ešte nenaplnilo. Nenaplnilo sa to ani v tých 7 rokoch, lebo mnohí vykladači zjavenia mnohé z toho kladú do minulosti, ale chrám bol zničený už vtedy, keď Ján písal toto zjavenie. Takže nemohlo to zničenie chrámu a to knieža, ktoré zničí chrámu, nemohlo to byť o tom rímskom cisárovi, ani o tom, čo Rím urobil, ani o Nerovi, ani o nikom inom. Toto ešte len príde. A tieto 4 bytosti, alebo 4 jazdci na 4 koňoch, prinesú na túto zem. To prvé, čo prinesú, je podvod, klamstvo, vojnu, hlad a smrť. A teraz poďme teda, čo sa stalo, keď sa otvorila prvá pečať. Zjavenie 6.2. Lebo otvoril jednu zo 7 pečatí, znamená otvoril prvú pečať. A jedna z tých bytostí volá poď. A Ján ďalej videl som, hľa, biely kôň, a ten, čo sedel na ňom, mal luk a dostal veniec a vyšiel ako víťaz, aby víťazil. No a tu hneď pri tomto si musíme uvedomiť, ako rýchlo môžeme byť oklamaní a podvedení. Kto je tento jazdec, ktorý prichádza na bielom koni, ktorý má luk, ktorý dostane veniec a ktorému bude dané, aby mohol víťaziť. Koho pripomína tento jazdec? Pripomína Pána Ježiša. Je to Pán Ježiš? To je dôležité, aby sme porozumeli. Toto nie je Pán Ježiš. Pán Ježiš tam stojí a otvára pečate. Toto nie je Pán Ježiš. A Pán Ježiš príde na bielom koni, budeme vidieť ku koncu zjavenia a aký tam vidíme obraz. Úplne iný. Toto nie je, ale sa podoba, lebo toto je Antikrist. A toto je jeho
Antikrist znamená nielen proti Kristovi, ale aj falošný Kristus. Ten, ktorý sa pretvaruje za Krista. Ten, ktorý sa pretvaruje za Spasiteľa. Prichádza na bielom koni, lebo biely koň je podoba s Pánom Ježišom a môže to mnohých ľudí oklamať. A ich to oklame. Preto hovorím, že to prvé, čo príde do sveta, príde klamstvo. Už teraz to môžeme zažívať. Ale všimnime si, dobre, biely kôň to je jediná podoba. Jediná podoba. Ale v skutočnosti on má čo? Aká je zbraň Pána Ježiša Krista, ktorý príde? Meč. Ostrý meč, vychádzajúci z úst. Dvojsečný meč. Tento má čo? Luk. Ešte sa k tomu potom dostanem. Kristus, keď prichádza, je napísané, že má na hlave mnoho korún. Mnoho korún. A tá koruna, to slovo použité je tam diadem. Preto má mnoho korún, pretože on je král kráľov. Každá koruna akéhokoľvek kráľa je teraz na jeho hlave. Bude na jeho hlave. Tento, keď vyšiel, nemal nič, ale dostal veniec. A ten veniec, to slovo je tam Stefanos, to je veniec, ktorý dostáva človek, ktorý niečo dosiahne a ľudia ho začnú za to obdivovať, začnú za to chváliť, vyvyšovať a dajú mu veniec. Takže to nie je Kristus. A s tým lukom, viete, podľa histórie som sa dozvedel, že v tom čase, keď Ján písal toto zjavenie, bol taký zvyk, že keď dva národy chceli uzavrieť mier, tak sa priniesol luk bez šípov, ktorý bol znamením, že medzi nami nebude vojna. Tu je luk, ktorý síce je nástroj, ale akože zbraň, ale bez šípov je luk na nič. Že? Takže to má byť akože mier a pokoj. A to je to, čo sme čítali, že to knieža uzavrie mier. Ono najprv príde ako posol mieru. Ale zrazu sa to zmení. A viete, čo sa dáva do luku? Šípy. Kto používa šípy? Chránime sa pred čím? Pred ohnivými šípmi. Tento človek, táto osoba, tento jazdec nie je Kristus. V žiadnom prípade. Je to Antikrist. A zvedie mnohých. To klamstvo, ktoré prinesie, ono už pôsobí teraz. O tom nám hovorí 2. Tesaloničanom 2:7-12. Lebo tajomstvo neprávosti už pôsobí, ale len dotiaľ, kým nebude odstránený ten, čo ho teraz zadrža. Potom sa zjaví ten zločinec, v inom preklade nezákonník, ktorého Pán Ježiš zabije dychom svojich úst a zničí jasom svojho príchodu. Toho, ktorý príde s pôsobením satana a so všetkou mocou a znameniami a klamnými zázrakmi. S každým zvodom do neprávosti pre tých, čo idú do záhuby, lebo neprijali lásku k pravde, aby mohli byť spasení. A preto Boh na nich posiela silu blúdu, aby verili lži a aby boli odsúdení všetci, čo neuverili pravde, ale obľúbili si neprávosť. Tajomstvo neprávosti už pôsobia. Toto písal Pavol pred 2000 rokmi. Tajomstvo neprávosť pôsobí. Už teraz pôsobí. Keď sa pozrete, tak ak sa pozrete na klamstvo, vojnu, hlad a smrť, to všetko sa deje aj dnes. Ale nie v takom množstve, ako sa to, a v takej miere, ako sa to začne diať potom. A Pavol hovorí, tá neprávosť už pôsobí. Preto hovorí aj Ján, do sveta vyšlo mnoho antikristov. Proste diabol používa mnohých ľudí mnohým spôsobom a mnohé veci, ktoré sa stali, sú predobrazom veci, ktoré sa majú stať. Preto rímsky císar, ani ten, ktorý dal zbúrať chrám, ani Nero, neboli antikristom, ale sú takým predstaviteľom, alebo takou predzvesťou. Aj to zbúranie toho chrámu, zničenie je takou, ako to Biblia hovorí, že to sú tiene veci, predobrazy veci, ktoré sa nakoniec majú stať. A niekedy 1, aj 2, aj 3 predobrazy nájdeme v Božom slove. Ale viete, to potrebujeme naozaj Božie slovo čítať a zaujímať sa o ňom. A ak ním budeme iba prechádzať, tak pre vás budú aj tieto veci, aj všetky ostatné, ako španielská dedina. Neviem, o čom hovoríš. Ale ja chcem, aby sme porozumeli, pretože to je veľmi dôležité. Takže tajomstvo neprávosti pôsobí. A bude iba pôsobiť dovtedy, dokým nebude odstránený ten, ktorý ho zadrža. Prosím ťa, ešte mi daj ten obrázok. Keď Pán Ježiš zomrel, odišiel k Otcovi a poslal Svätého Ducha. A Duch Svätý prišiel, naplnil veriacich a Duch Svätý
koná vo veriacich a šíri sa evanjelium skrze moc Svätého Ducha. To, čo zadrža, to, aby sa skutočne tá neprávosť úplne ukázala, zjavila, teda nie, že len bude pôsobiť, ale že sa úplne zjaví, to je cirkev a to je Svätý Duch. Pretože keď cirkev bude zobratá preč, viete, že Svätý Duch zostúpil na túto zem, ale Svätý Duch, tak to poviem možno nešetrne, ale nie je to neúctivo, Svätý Duch sa nepotuluje tu po zemi len tak. Svätý Duch naplňa ľudí. Prišiel a naplnil prvých učeníkov a potom ďalších a ďalších. A keď odíde cirkev, odíde aj Svätý Duch tak, ako aj prišiel. Neznamená to, že on nemôže pôsobiť. Vieme, že aj v Starom zákone pôsobil Duch Svätý. Ale už to, čo naozaj zadrža, bude preč. A potom sa zjaví ten zločinec. Tu zrazu otvorene príde ten, ktorý je Antikrist. A prečo hovoríme, že to je klamstvo? Pretože hovorí, tento príde s mocným pôsobením Satana, ale to nikto nebude vedieť, že to je satánové pôsobenie. Všetci si budú myslieť, že to je spasiteľ, lebo on príde s tým, že vyrieši každý problém, vyrieši každú situáciu, nastolí mier a to je aj to, čo sa mu podarí. Zo začiatku príde a vytvorí mier, akože aby ľudia žili v pocite, že je pokoj, že máme mier. Postará sa o mnohé veci, preto bude obdivovaný, preto dostane korunu ako víťaz a preto sa mu bude dariť. Bude to politický vodca, bude to ekonomický vodca, aj vojenský vodca. Jednoducho bude to vyzerať, ako keby toto bol spasiteľ. Ako keby toto bol anjel svetla, ale on je temný anjel. Za ním stojí Satan. Príde spôsobením Satana so všetkou mocou, znameniami a klamnými zázrakmi. Viete, bratia a sestry, nenechajme sa oklamať každým zázrakom, ktorý vidíme. To je zázrak, tak to musí byť Božie. Tu je varovanie pre nás. Ono to pôsobenie už je a už aj teraz sa mnohé veci dejú, ale to, čo sa bude potom diať a s veľkým zvodom neprávosti, ale pre koho? No pre tých, čo idú do záhuby. Pretože tí, čo nešli do záhuby, tí už sú preč. Tí prijali pravdu, ale oni neprijali lásku k pravde, aby boli spasení. Preto to bude ťažké pre tých ľudí, pre samotný Izrael, ale aj pre každého človeka, ktorý žije na tejto zemi. Pretože to je o nich. Boli odsúdení, lebo neuverili pravde, ale obľúbili si neprávosť. Nechceme tam byť, bratia a sestry. A ja verím, že vieme, kde patríme. Že sme tí, ktorí sme si obľúbili pravdu, ktorí sme prijali pravdu. Že sme tí, ktorí nejdú do záhuby, lebo sme spasení. Prijali sme pravdu Pána Ježiša Krista. Prijali sme večný život. A to je najdôležitejšie. Viete, my môžeme a budeme hovoriť o týchto veciach, ktoré nám budú dávať nejaký obraz toho, čo sa má diať. Ale najdôležitejšie je to, aby my sme vedeli, kde už budeme vtedy. A to je boj. Ale viete, že hovorí na začiatku zjavenia blahoslavení, ktorí čítajú, ktorí počúvajú, ktorí zachovávajú. Takže nespokojíme sa len s tým úvodom, ale chceme počuť všetko, lebo to všetko nám má v niečom pomôcť. Má nám to pomôcť byť bdelými. To, čo prichádza na tento svet, veľakrát o tom hovoril aj Pán Ježiš, veľakrát o tom hovorili proroci, nechceme byť v tej situácii. To bude súženie, akého nikdy nebolo vo svete. Boli rôzne súženia, boli rôzne vojny, boli rôzne hlady, boli rôzne smrte. Ľudia zomierali, aj zomierajú, ale to, čo potom bude, je ťažké si aj vôbec predstaviť. Ak sa pozeráte na nejaké filmy, ktoré nazývame apokalyptické, aj keď sme si povedali, že apokalypsa je vlastne zjavenie. Proste filmy, ktoré hovoria o konci sveta, o všetkých tých veciach. Vedzte, že realita bude ešte horšia ako to, čo je v tom filme. A my sa na to dívame ako na nejaké science fiction, ale toto sa naozaj naplní. Takže vychádza biely kôň a na ňom niekto, kto má moc, aby vyťazil, má moc, aby oklamal ľudí. Príde čas, a to bude až na konci, keď ho Pán Ježiš zničí. Ako sme tam čítali, presne to sedí. Zabije ho ako? Dýchom svojich úst, mečom svojich úst. Ale ten čas ešte neprišiel. To sa ešte stane. A teraz pokračujme v 3. a 4. verši. Keď otvoril druhú pečať, počul som druhú bytosť volať poď.
A vyšiel iný ohnivo červený kôň a ten, čo sedel na ňom, dostal moc vziať pokoj zo zeme, aby sa ľudia navzájom zabíjali, a dostal veľký meč. Za Pánom Ježišom Kristom, keď príde kráľovstvo spravodlivosti. Za týmto jazdcom na bielom koni prichádza vojna, hlad a smrť. To je ďalší dôkaz toho, že toto to nie je Pán Ježiš, ale je to Antikrist. Príde a nastolí mier najprv. A ľudia si budú myslieť, sme všetci v pokoji. Ale viete, chýba Duch Svätý, chýba cirkev, chýba Boží hlas, ktorý by varoval ľudí a menil srdcia ľudí. Ľudia nebudú chcieť mier. Ale naopak, národy využijú, že žijú v pokoji iné národy a budú napádať jeden druhého. Práve teraz to využijeme. Teraz je tam mier, teraz nie sú ozbrojení, teraz nestrážia. A toto sa stane aj s Izraelom. Aj Izrael bude žiť na pokoji. Ale potom prídu národy, ktoré na ňo zaútočia, využijú ten pokoj. Antikrist v začiatku to nebude vládca celého sveta. Diablová vôľa alebo jeho túžba je naozaj oklamať človeka. V skutočnosti sa teší na to, že príde smrť. Že prídu vojny. Že príde hlad. A ľudia sa budú zabíjať. Aj to, čo sme tam videli, keď urobí zmluvu s Izraelom a dovolí Izraelu, aby si vybudovali svoj chrám. A oni si vybudujú svoj chrám a budú žiť v pokoji. A potom ich napadnú národy, o tom budem hovoriť inokedy, ale neporazia ich, pretože z tej národy sa pobijú same medzi sebou. Ale potom príde čas, keď ten Antikrist, ten človek povie, ja nie som len ľudský vodca, ja som Boh. A kde inde by som sa mal posadiť, ak nie do Božieho chrámu, do Jeruzalema. A Židia vtedy zbadajú, že počkaj, ty tu nemôžeš sedieť. A preto sme tam čítali, že v tom jednom týždni, v polovici toho týždňa, zruší tú zmluvu, povie, ja som Boh, prestane tá obeta a tá žertva, ktorá sa tam dovtedy diala, ktorú Židia obetovali a robili v domnení, že obetujú Hospodinovi, lebo stále boli v tom, že neprijali Ježiša Krista, ale zrazu sa im začínajú oči otvárať. A tam sa posadí tento a oni sa vzoprú proti nemu a on sa postaví proti ním. A oni budú utekať pred ním, pretože začne na nich útočiť a začne proste voči ním bojovať. Ale nie len toto bude boj. Na celom svete, tam sme čítali, celú planetu zachváti vojna. Dnes iba počúvame, to je to, čo Pán Ježiš hovorí. Budete počúvať chýry o vojnách, o všetkých tých veciach. Ale ešte nie je koniec. Keď bude koniec, keď bude skutočný koniec, tak budete vidieť, čo to je vojna. Viete, toto nie je strašenie, pretože ak tomu veríme správne a ak máme my správny postoj, tak nás sa to nebude týkať. Ale možno potrebujeme toto vedieť, ak žijem ľahostajne, aby som si rozmyslel, či budem riskovať so svojím spasením, či budem riskovať, že potom, viete, už som o tom hovoril, ešte v tom čase veľkého súženia mnoho ľudí bude spasených a zachránených. Zo Židov, ale takisto aj z pohanov. Ale väčšinou to bude za cenu smrti. Budú zabíjani. Chceme sa tomu vyhnúť. Preto sa modlite a bdejte, aby ste boli uznaní za hodní uniknúť tomuto všetkému. Čiže nastane zabíjanie, nastanú vojny. Nie tak, ako ich vidíme teraz, ale vo veľkej miere. A keď sa otvorí 3. pečať, 5. 6. verš, a keď otvoril 3. pečať, počul som 3. bytosť volať, poď. A hľa, čierny kôň, a ten, čo sedel na ňom, mal v ruke váhy. A počul som, ako spomedzi 4 bytostí hlas volal, miera pšenice za denár a 3 miery jačmeňa za denár, ale olej a víno nepoškoď. Tento jazdec na čiernom koni znamená čo? Hladomor. Hladomor, veď čo iné nastane v čase vojny? Ľudia nebudú mať kedy sadiť, nebudú mať kedy zbierať, nebudú mať kedy sa starať o to, aby mali čo jesť. Veľa vecí bude zničených. Denár
za denár miera pšenice. Našiel som si trochu času, aby som sa pozrel na tieto miery. Denár bola jednodňová mzda. Jednodňová mzda v tom čase. Dalo by sa to prepočítať, našiel som niekde, že my by sme to vedeli teraz prepočítať si tak, že denár je nejakých 35 eur. No, mnohí z vás, ktorí zarábate veľa, si poviete, tak toto je ozaj málo, ale takto to bolo. 35 eur jednodňová mzda. Čiže 35 eur, hovorím to na naše peniaze, aby sme si tak mali predstavu, za mieru pšenice. A to, čo som sa dozvedel, zase nebudem hovoriť ako, lebo to je zdĺhavé, že mieru pšenice, a keď z toho urobíme múku, pšeničnú múku, lebo tu nepoužívame zrno ako také, ale už tú múku, tak je to 0,5 kilogramu múky. Čiže príde čas, keď 0,5 kilogramu múky, ktorý dnes stojí 0,3 eur, alebo kilo múky stojí asi tak 0,6 eur, 60 centov, podľa toho, kde kupujete. 0,5 kila pšeničnej múky bude stáť 35 eur. To je, mi to vychádza, 116 násobok. A preto múka, pretože múka je základ, pšenica, pretože pšenica je základná potravina celého ľudstva. Či sa nám to zdá alebo nezdá, základná potravina. Môžeme sa na to pozrieť aj iným obrazom, že toto je jednodňová mzda. Zoberte si tak, že v tom čase, čo človek zarobí za jeden deň, všetko minie len na to, lebo tá miera pšenice, ktorá tam je, to 0,5 kila múky, je minimum, čo človek potrebuje na živobytie. Minimum. Čiže za všetku svoju dennú mzdu si kúpiš len to, aby si mohol prežiť. Nie, aby si sa mohol dobre najesť, lebo to nie je o dobrom najedení sa, ale o prežití. Lenže počas vojny mnohí nebudú pracovať. Rodiny, deti nepracujú. Čo sa stane? No, začne obrovské hladovanie. A tam ešte hovorí o jačmeni. Jačmeň sa väčšinou dáva zvieratám ako pokrm. Preto aj bol lacnejší. Tam sa dalo kúpiť až 3 miery toho za ten jeden denár. Čiže ľudia budú musieť, ak sa budú chcieť najesť, kúpovať si oveľa lacnejšie veci. Možno aj budú jesť stravu zvieraciu, ktorá ešte bude k dispozícii nejaká, ktorá nebude zničená. Len aby človek prežil. A váhy hovoria o tom vážení. Antikrist a jeho moc bude v tom, že on ponúkne svetu riešenie. Ale tie potraviny a všetko bude na prídel. A budete musieť mať moje znamenie. Moju značku, aby ste si mohli kúpiť. Mnohí ľudia povedia, nie. Ľudia sú takí ako aj dnes a budú takí ako dnes. Nie, ja som slobodný, mňa nikto nebude zotročovať, ja si budem robiť sám. Hlad donúti. Hlad vás donúti. Keď je človek hladný, podpíše všetko, len aby sa mohol najesť. A nie len on. Budú deti. Ľudia budú chcieť nasytiť svoje deti. Nechceme byť, bratia a sestry, v týchto časoch. A potom bude otvorená 4. pečať, 7. až 8. verš. Keď otvoril 4. pečať, počul som hlas 4. bytosti, ako volala, poď. A videl som hľa plavý kôň a ten, čo sedel na ňom, sa volá smrť. A za ním šlo podsvetie a dostal moc nad štvrtinou zeme byť mečom, hladom, smrťou a divou zemskou zverou. Títo jazdci, to nie je, neberme to tak, že prvý vinde skončí, potom druhý vinde skončí. Oni vyjdú a budú pôsobiť rovnakým spôsobom. A vlastne vojna spôsobí hladomor. A hladomor spôsobí, že ľudia budú zomierať. A nie len už len od vojny, ale aj od hladu. Budú zabití mečom, hladom. A viete, že keď je veľa mŕtvol, vznikajú infekcie, mor a všetko možné smrťou, lebo
že budú zabití smrťou. No, to sa prekladá, bo to, keď takto je vyjadrené v Božom slove, je to mor. Lebo však samozrejme, keď si zabitý, tak to je smrť. Morom, mečom, hladom, morom, dokonca aj divou zverou. Nechceme byť v tom čase. To, čo sa bude diať, bude smrť. Všade bude smrť. Ja viem, že je tu napísané nad 1/4. Viete, koľko je ľudí na tejto planéte? Vie niekto? Koľko? 8 miliard. Ak 8 miliard, tak 1/4 je koľko? 2 miliardy ľudí. To je obrovské množstvo ľudí. Bude zomierať. A toto, iba 4 pečate sú otvorené a 1/4 Zeme, teda 1/4 obyvateľstva Zeme, bude minulosťou. Pre nás je dôležité to, že vieme, a Božie slovo nám hovorí, že Antikrist prichádza. A vieme, že ale nemôžeme si povedať, no tak ja som rád, že sa nedožijem jeho príchodu, lebo ja budem vytrhnutý. To je dobre. Ale čítame o tom, že tá moc už pôsobí. Aj pôsobí stále. To, čo je proti Kristovi, to, čo je proti Bohu, to, čo je proti Božiemu slovu, to je všetko antikrist. Za tým stojí diabol. To nie sú stelesnené nejaké osoby, aby sme stáli voči osobám. My nebojujeme voči osobám, že? My bojujeme voči mocnostiam temna. Ale chcem povedať, že ten boj za naše duše musíme zvádzať veľmi veľký. Pán Ježiš nás vykúpil, zachránil nás. Ale to nám hovorí Božie slovo, že bojujte za vieru, alebo zápaste za vieru, ktorú máte. To je zápas, bratia a sestry, ak budeme si myslieť, že je to o pohodlnom živote, ja budem si užívať tento svet, v nedeľu prídem do zboru, do kostola, do spoločenstva, vypočujem si kázeň, budem mať dobré svedomie, že som urobil niečo biblické, sem tam si niečo prečítam, sem tam sa niečo pomodlím a keď sa modlím sa len o svoje veci, o svoje záležitosti. Toto nie je boj za vieru. Ak takto budeme žiť, každý, kto takto žije, je najväčším adeptom na oklamanie od nepriateľa. A mnohí už boli oklamaní. A prázdne stoličky po zboroch svedčia o tom, že nie len to, že noví ľudia neprišli, ale aj, že mnohí boli oklamaní. A už sú preč. A preto, keby aj toto, o čom hovoríme, do detailov nebolo presne tak, ako hovoríme, lebo niekto by mohol prísť, ja mám na to iný názor. Na vytrhnutie musíme byť pripravení. A nevieme, kedy bude. Nemôžeme sa spoliehať, že dostaneme predtým nejaké znamenie. Znamenia budú. Pán Ježiš hovoril, že budú znamenia. Potrebujeme sa pozerať. Duch Svätý bude pripravovať. Ale to, čo nás naozaj, čo zaujme našu pozornosť, keď príde Pán, bude hlas jeho, ktorý budeme počuť. Alebo nebudeme. Ale ja chcem, aby sme ho počuli. Takže žijme tak, alebo buďme tak triezvi v tom našom kresťanskom živote, že nenecháme sa obrať o to, čo máme. Pán Ježiš to prizvukoval každému zboru. Drž to, čo máš. Kto zvíťazí, ten obdrží veniec. Takže budeme sa modliť teraz a nech Svätý Duch zužitkuje aj toto slovo. Možno niektoré veci boli pre nás ťažké aj na pochopenie, aj možno máme nejaký iný názor na niektoré z týchto vecí. Dôležité je, aby sme poznali pravdu, ktorá sa týka mňa a teba. Aby sme neodmietli túto pravdu a v tejto pravde ostali stáť. Ďaká za každého z vás, že ste túto pravdu prijali. Aj za každého, kto počúva, ak prijal túto pravdu. Kto neprijal túto pravdu, je čas prijať. Každý deň je deň novej milosti, každý deň je čas. Neodkladaj na zajtra, na pozajtre. Príjmi pravdu, príjmi Pána Ježiša Krista. Ak sme ho prijali, buďme v ňom. Tí, ktorí dobehli do konca, tomu dám biele rucho, kto nezaprel. Pretože si nezaprel. To, čo si prijal, to, čo si uveril, pretože si nezaprel mňa, nezaprel si moje meno.
ale vydržal si až do konca. A to je dôležité pre nás. Amen. Modlíme sa.